Ahojte a vítajte na kanáli Vplyv Luny. A dnes sa pozrieme na tajomstvá lunárnych fáz a ako ich môžeme využiť pre náš osobný a duchovný rozvoj. Mesiac môžeme vnímať ako nášho sprievodcu v živote, ktorý nám pomáha nachádzať rovnováhu, zmotniť naše túžby a ukončiť to, čo nám už neslúži. A v tomto videu si prejdeme každú fázu a ukážem vám, ako ju môžete využiť na ceste k lepšiemu porozumeniu seba a sveta okolo vás. Tak sa pohodlne usaďte a poďme na to. Luna, alebo teda mesiac, prechádza rôznymi fázami, ktoré ovplyvňujú nielen prírodu, ako príliv a odliv, ale aj naše vnútorné cykly. Každá fáza mesiaca prináša inú jedinečnú energiu, ktorá nám ponúka príležitosť na rast, na uzdravenie alebo uvoľnenie, ktorá nás môže podporiť na ceste nášho osobného a duchovného rastu. Pokiaľ každú fázu využijeme na správny účel, môžeme hlboko zmeniť naše životy, ale takisto aj posilniť naše spojenie s prírodou a s vesmírom. Aby som sa dostala k fázam, tak máme 4 fázy luny alebo mesiaca. Je to novolunie, pretože luna vždy začína lunárny mesiac novoluním. Potom je to dorastajúci mesiac, ktorý má tvar písmena D, pln, je to plný mesiac a ubúdajúci mesiac a ten má tvar opačného písmena D. Takto môžeme spoznať lunu alebo mesiac a môžeme spoznať jej fázu. Buď ubúda alebo pribúda, spln vidíme, novolunie nevidíme. A ja sa teraz dostanem k novoluniu. Je to začiatok celého cyklu. Táto fáza je jednou z najdôležitejších fáz lunárneho cyklu, ktorá predstavuje začiatok nového cyklu. A tam je ideálny čas na nastavenie zámerov, na plánovanie alebo začatie nových kreatívnych projektov, pretože táto energia fázy podporuje naše podvedomé vnemy a inšpiráciu, ale takisto je to aj čas na vytvorenie alebo odhodlanie vytvoriť niečo nové v našom živote. V tejto fáze luny sa energie obnovujú, a to nie len na fyzické, ale a takisto aj na emocionálnej, duchovnej a mentálnej úrovni. Takže vlastne, keď si to zoberieme, tak novolunie je moment, keď mesiac, slnko a zem sú v priamke, pričom mesiac je medzi zemou a slnkom a je pre nás neviditeľný na nočnej oblohe. A v tejto fáze nemá mesiac žiadne svetlo, pretože jeho osvetlená strana je obratená od nás, čo môže pre nás symbolicky znamenať alebo ukazovať na obdobie tmy, kde sú všetky veci skryté pred našim pohľadom. A my môžeme novolunie využiť na rituál, alebo na stanovenie zámerov, alebo na napísanie si toho, čo chceme dosiahnuť. Môžeme o tom porozmýšľať, čo by sme chceli začať, alebo čo by sme v živote chceli zmeniť. Môžeme sa zamerať na svoj sebarozvoj a príjmanie nových príležitostí. Takisto aj symbolika novolunia spočíva aj v tom, že predstavuje rovnováhu medzi svetlom a tmou. Mesiac je skrytý a preto máme možnosť pracovať s temnejšími, menej viditeľnými časťami seba a života, ale takisto môžeme smerovať svoju energiu na vytváranie nových ciest a nových začiatkov. Takže novolunie je ideálnym časom na manifestáciu alebo na napísanie si zámeru alebo na vykonanie rôznych rituálov, ktoré tento proces podporia. Naša intuitívna schopnosť je zosilnená, pretože vo vesmíre panuje väčší priestor pre neviditeľné energie a podnety. To môže znamenať, že máme tendenciu viacej počúvať náš vnútorný hlas, ktorý nám ukazuje tú správnu cestu. A takisto vám poviem niečo aj ako zaujímavosti. V tradičných duchovných praktikách sa novolunie často spájalo s obdobím temného mesiaca, momentom, kedy sa duša nachádza v tme, ale táto tma je nevyhnutná pre obnovu a rast, pretože je to obdobie, kedy môžeme vypustiť staré energie a prijať nový pohľad na svet. V starovekom Egypte považovali tento čas za zázraky, ktoré sa mohli v tom čase stať.
pretože to obdobie, keď je neviditeľná energia, tak je to obdobie veľmi silné a veľmi kreatívne. Tento čas bol vtedy spájaný s rodinou, plodením nových vecí alebo či už začatie nejakých nových projektov, myšlienok, ale takisto dokonca cítili ľudia aj novú energiu v živote. Po novoluní nastupuje prvá štvrť a tým, že mesiac dorastá do písmena D, ktorý som spomínala, symbolicky to znamená rast a nové výzvy, ale takisto aj prekonávanie prekážok, pretože počas tejto prvej štvrti sa začínajú manifestovať výsledky našich zámerov, ktoré sme si dali na novolunie. Je to čas víziev, kde môžeme čeliť prekážkam, ktoré nás pobadajú k tomu, aby sme vytrvali v tom svojom odhodlaní. Takže prekážky na našej ceste nemusia byť niečo negatívne, ale môžu to byť výzvy k tomu, aby sme boli trpezlivejší, pracovitejší, aby sme viacej sa sústredili na to, čo chceme a viacej sa sústredili na zlepšenie a prekonávanie týchto prekážok. Takže ak to zoberieme, že príjmeme tieto výzvy a chápeme ich ako príležitosť na rast a na zlepšenie, tak nám to pôjde oveľa ľahšie. To bola prvá štvrť a teraz nastupuje spln. A spln je takéto vyvrcholenie a vrchol tej energie Luny. Je to jednou z najvýraznejších fáz lunárneho cyklu. Spln mesiaca alebo spln Lúny vidíme na oblohe ako jasnú žiarivú guľu, ktorá je osvetlená slnkom, čo vlastne môže symbolizovať alebo evokovať u nás zviditeľnenie, náplnenie alebo splnenie a vtedy prichádza k vyvrcholeniu niečoho, či už v našich životoch, vzťahoch alebo projektoch, pretože tá energia dosahuje svoje maximum. Takže vlastne spln nám prináša intenzívnu energiu, ktorá nás môže vyburcovať k akcii, alebo môže sa to často odraziť aj na našich emóciách, pretože tie energie toho splnu často vyvolávajú silné pocity, čo môže byť náročné na spracovanie. A takisto, ako každý z nás je iný, tak každý z nás prežíva energiu splnu inak. Napríklad to môže byť, niektorí sa môžu cítiť emocionálne vyčerpaní, ale zase naopak sa môžu cítiť niektorí nadšení a energickí. V tejto fáze sa nám otvára priestor na zhodnotenie alebo vyhodnotenie toho, čo nám fungovalo a čo nie a to, čo sa nám podarilo. Takže vlastne my vidíme už výsledky našich rozhodnutí a činov a môžeme sa zbaviť tak starých bremien a otvoriť sa novým príležitostiam, pretože táto fáza mesiaca je o ukončovaní toho, čo nám neslúži. Môžeme sa pozrieť na to, čo sme dosiahli a zhodnotiť to, či nám to funguje alebo či nám to nefunguje. Môžeme uvoľniť emócie, ktoré sa môžu v tento daný čas v týchto energiách objaviť. Takisto na spln je super, keď sa praktizuje vďačnosť za to, čo sme dosiahli a môžeme sa tak pripraviť na ďalší krok. No a takisto vám poviem ako pri novoluní nejaké zaujímavosti a to je, keď v tradičných magických praktikách sa spln považoval za ideálny čas na kúzla, ktoré prinášajú hojnosť, ochranu a úspech. A pre mnohých z nás, možno z vás a možno aj v minulom období, keď sa intenzívne pracuje alebo pracovalo s tou energiou v rámci rituálov, sa podporovalo dosiahnutie cieľov a splnení želaní. Takže keď si zoberieme, novolunie je obdobím tmy. Spln sa spája s momentom osvietenia a teda časom, kedy sa nám ukáže pravda. Rituály, ktoré sa vykonávali počas splnu, mali často za cieľ získať vyššie vedenie alebo otvoriť dvere k väčšiemu poznaniu. Ako môžeme využiť energiu splnu na osobný rozvoj? Môžeme zhodnotiť pokrok, čo sa nám podarilo, čo sa nám nepodarilo. Môžeme sa zamerať na to, čo sme dosiahli od posledného novolunia. Môžeme uzavrieť aj staré cykly
Ak máme pocit, že nosíme so sebou niečo, čo nám už neslúži, tak vlastne náspľn to môžeme uzavrieť. Náspľn sa môžeme pustiť starých negatívnych vzorcov alebo myšlienok, takisto môžeme uzatvoriť vzťahy, ktoré nám nefungujú alebo ktoré nás ťahajú dozadu. Takisto náspľn je vhodné urobiť si aj rituál, pretože tento čas, keď sa vykonáva rituál, tak môže byť zameraný na úspech, zdravie, hojnosť, lásku. A to všetko sa učíme v klube Magickej Luny, pretože každý jeden spln a každé jedno novolunie sa odohráva v inom astrologickom znamení a v inej životnej oblasti a takto krok po kroku si dokážete zmeniť svoj nevyhovujúci stav, v ktorom sa ocitáte teraz a môžete urobiť krok dopredu. A nie je to nič radikálne, pretože to robíme postupne. Prebrali sme si novolunie, čo bol začiatok cyklu, potom to bolo prvá štvrť dorastajúci mesiac, potom nastával spln a teraz je posledná štvrť, teda vlastne keď mesiac začne po splne ubúdať, čo je obdobím uzatvárania cyklov a prehodnocovania toho, čo bolo. Je to čas, kedy môžeme uvoľniť a pustiť veci, ktoré už nie sú pre nás prospešné a je to fáza uvoľnenia a uzdravenia, kedy sa pripravujeme na nový cyklus. A ja vám poviem ešte veľkú zaujímavosť, možno ste to ani nevedeli, možno niekto s tým pracuje. Je ešte aj 5. fáza a je to príprava na nový cyklus, ale táto fáza je veľmi jemná, veľmi krátka a nastáva pred novoluním. Je to cca možno nejakých 3 dní. A táto fáza nám umožňuje získať potrebný pokoj pred tým, než sa pustíme do nových začiatkov. Môžeme sa stiahnuť do ticha a spojiť sa s našim vnútorným ja. Táto fáza predchádza novému mesiacu a prináša hlboké uvoľnenie a vnútornú introspekciu. Balzamický pochádza od slova balzam, čo odkazuje na liečenie a uzdravenie a práve táto fáza sa považuje za čas uzdravenia a očisty. Takže nám táto fáza poskytuje priestor na kreativitu a intuitívne vhľady, hoci sa nejedná o fázu aktívneho tvorenia, ale je to ideálny čas na hľadanie inšpirácie a objavovanie nových nápadov, ktoré môžeme realizovať potom, keď nastane čas nového mesiaca, teda novolunie. Tento balzamický mesiac, alebo táto fáza, je poslednou fázou lunárneho cyklu a je to ideálny čas na to, aby sme si zhodnotili, čo v našom živote bolo už uzavreté a čo si zaslúži ďalší rast a na čom by sme mohli ďalej pracovať. Umožňuje nám pozrieť sa na minulé skúsenosti, ale aj spracovať všetky neuzavreté záležitosti. Je to taký moment na záver pred začiatkom, ktorý prinesie nový mesiac. Tam v tejto fáze si môžeme klásť otázky, čo sa mi v poslednom období stalo, kde som stagnovala, ktoré vzorce sa mi opakujú, alebo čo by som mohla uvoľniť alebo odpustiť, aby mohlo prísť niečo nové, alebo aby som mohla ísť ďalej. Počas tejto fázy balzamického mesiaca je náš svet taký citlivejší a naša intuícia je silnejšia a môžeme venovať pozornosť svojim snom, pretože môžu byť plné takých tých symbolických správ a vedenia. V tejto fáze môžeme lepšie porozumieť našim podvedomým vzorcom, ktoré sa nám ukazujú práve v týchto snoch. Takisto tam môže byť aj meditácia alebo meditácie, ktoré sú zamerané na sny, môžu nám priniesť veľmi zaujímavé informácie a vhľady. Takže aby som to zhrnula, tak balzamický mesiac nám ukazuje, že nie všetko musí byť hneď zjavné alebo definované a tento čas je o príprave na to, čo príde a o dôvere v proces, aj keď nevidíme jasnú odpoveď, pretože ten balzamický mesiac nám pripomína, že svet je plný neviditeľných síl, ktoré nás vedú. A tí, ktorí sú citlivejší na tieto energie, môžu počas tejto fázy zažiť prúdy inšpirácie. A tak teraz sa dostávame k záveru nášho prehľadu lunárnych fáz.
A nezabudnite, že každá fáza prináša svoju jedinečnú energiu a príležitosť na osobný a duchovný rozvoj. A takisto aj práca s energiami lúny, alebo teda mesiaca, čo je vám bližšie, nám môže pomôcť lepšie porozumieť sebe, vyvážiť naše myšlienky a pocity a prejsť životom s väčšou harmóniou a vedomím. A ak ste sa dozvedeli niečo nové, alebo si to všetko ešte viacej uvedomili, rada si prečítam vaše myšlienky v komentároch a ak chcete pokračovať v tejto ceste spoznávania, nezabudnite sa prihlásiť na odber a zapnúť notifikácie, aby ste nepremeškali ďalšie videá o vplyve Luny, kde budem rozoberať nielen energiu Luny, ale aj astrologické znamenia, budem pridávať afirmácie, budem pridávať meditácie a takto krôčik po krôčiku môžeme prísť k tomu, že by sme chceli urobiť nejakú zmenu, keď nám niečo nefunguje. A určite nezabúdajte ani na to, že mesiac je našim sprievodcom a jeho energia nás neustále vedie k objavovaniu našich najhlbších potenciálov, pretože Luna sama o sebe symbolizuje dušu, matku, ranné detstvo, rodinu, domov, city, ale takisto aj múdrosť a vnútorné potreby nás samotných. Jej energia je jinová, hlboká, plynúca a hlavne, čo je dôležité, je cyklická, pretože tieto jednotlivé fázy sa uskutočňujú každý jeden mesiac lunárny. Takže ako náhle začína nový lunárny mesiac, prechádzame všetkými 4 fázami a najdôležitejšie pre mňa a pre moju prácu je fáza novolunia a fáza splnu. Ďakujem, že ste tu so mnou a prajem vám krásny deň v harmonickom spojení s mesiacom alebo lunou. A ak túžite hĺbšie porozumieť svojmu znameniu, preliečiť dôležité oblasti svojho života alebo sa naladiť na mocné lunárne cykly, z láskou vás prevediem týmto transformačným procesom a touto lunárnou mágiou. A ešte by som povedala len takú informáciu, že my v klube Magickej Luny sa ponárame do tajomstiev každého znamenia, rozoberáme jeho esenciu, odkrývame jeho skryté posolstva a pracujeme aj s pracovnými listami, ktoré nás vedú k hlbšiemu pochopeniu tém, ktoré dané znamenie prináša. Zatiaľ čo afirmácie a meditácie nám pomáhajú integrovať túto múdrosť do nášho života. A vrcholom našej cesty v klube Magickej Luny je rituál, v ktorom vedome odozdávame vesmíru svoje zámery, uvedomujeme si svoj rast a otvárame sa novým možnostiam, prepúšťame to staré a nefunkčné a takisto sa posúvame na našej ceste. Pre nás je to taký posvetný čas, kedy sa spájame sami so sebou, s rytmami Luny a s tými nekonečnými možnosťami, ktoré nám vesmír ponúka. Ak cítite, že je čas vstúpiť do magického priestoru a tvoriť si život podľa seba a vedome, vstúpte do klubu Magickej Luny a táto členská sekcia je spoplatnená 45 eurami na mesiac a v jednom mesiaci sa odohráva jedno novolunie a jeden spln a tu intenzívne budeme pracovať aj na tom, aby ste sa pohli z toho vášho nevyhovujúceho stavu. Ja vám veľmi pekne ďakujem, s láskou a lunárnou mágiou.